Momentálne prebieha už 5. ročník Medzinárodného olympijského tábora mládeže a tohtoročným mottom je Cesta do Ria, takže Road to Rio. My sa hlavne snažíme deťom vysvetliť, že nie každý musí byť vrcholovým športovcom a musí teda uspieť na olympiáde s tým, že získa nejakú olympijskú medailu. Práve, že je dôležité, že sa vôbec deti pohybujú, že radi športujú a naopak, aby aj získavali nejaké nové vedomosti z histórie olympizmu, základy nejakého fair play správania sa, či už na športoviskách alebo aj v bežnom živote. Michal Martikán. Ja si myslím, že keď človeka ten šport baví a robí ho so srdcom, tak tie výsledky sa časom dostavia, pretože to sa kúpiť nedá a to človek musí mať v sebe, čiže aby si to užívali, aby si šli za tým, čo chcú. Je tu veľmi dobre, páčilo sa mi na ňom, že sme chodili na túry. Tak sa mi tu veľmi páčilo, a hlavne túry aj program. Boli sme v Belianskej jaskyni na skalnatom plese. Tak olympiáda je vlastne taký vrchol toho športovca, čo môže počas tej svojej športovej kariéry dosiahnuť. No a samozrejme, keď sa mu podarí získať aj nejaký ten vzácny kov, tak je to vlastne zúročenie za jeho snahu a obetovanie, čo vlastne tomu športu dával. Keď som bol malý a pozeral som to v televízii, samozrejme, že keď som bol športovec, tak mal som tú túžbu, že keby som sa raz niekedy tam dostal, tak naozaj by som to chcel zažiť.